Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa hlasím s predivným reportom. Slnečko mi svieti do očú, to nevadí. Každopádne dneska máme 24. júna, áno dobre, 24. júna meniny oslavuje Ján, čiže Jánom prajeme všetko najlepšie a veľa zdravia a šťastia, veľa zdravia a šťastia. Dneska máme Svetový deň pamiatky obetí komunistického režimu, čiže dáme si minútu ticha. No dobre, takže dneska po včerajšej výchrici, čo sa prehnala našim regiónom, bude krásny deň. Má byť zase extrémne teplo, čiže budú výpečky, ale to nám vôbec nevadí. Každopádne majte krásny deň, užite ho v zdraví, nezabudnite si dať dezodorant a do pozretia pozerači.